Ahoj, synček môj. Začnem takto, lebo zatiaľ mám len teba a neviem, koľko detí v živote bude mať, či bude mať len teba, či bude mať len chlapcov, alebo aj nejaké dievča, netuším. Zatiaľ je všetko fajn, všetko funguje tak, ako má, takže kto vie, ale zatiaľ mám skrátka len jedného synčeka. Nahrávam to síce trošku neskôr, ako som pôvodne chcel už. Je z teba veľký chlapec. Už máš 6 rokov, nastúpil si do školy. Bože, ten čas letí. Ale pamätám si to ako včera, keď si sa nám narodil. Hm. Musím povedať, že raz, keď budeš veľký, tak odporúčam ti, aby si spravil všetko preto, aby si aj ty mohol byť pri narodení svojho dieťaťa, ideálne každého. Je to veľmi, veľmi, myslím si, dôležitý zážitok byť pri svojej žene, pri matke tvojho dieťaťa alebo tvojich detí a vidieť ten malý zázrak od úplného začiatku. To, to malé telíčko, ako sa zjaví na tomto svete. To je ťažko to opísať. Kto to nezažil, nemôže to asi ani pochopiť, keď každý sme iný, no ale ak budeš mať tú príležitosť, že budeš raz rodič, otec, tak určite si toto nenechaj ujsť. Každopádne, späť, späť k tomu prvému dňu. Sice som ti neprestrihol pupočnú šnúru, ale bol som s doktorkami a so sestričkami pri tom, keď ťa išli odmerať a odvážiť a keď sa ma opýtali na to, ako sa budeš volať. A keď som prvýkrát nahlas povedal tvoje meno. A zapísali ho na papier. A budem si asi nechávať občas trošku dlhšie pauzy, nechcem to strihať, ale snáď sa ti to jedného dňa bude počúvať dobre. Bolo to krásne. Ale človek zistí, kto je až vtedy, keď sa začne skutočne starať o nejakého iného človeka. Keď skutočne zoberie, alebo teraz skôr prevezme zodpovednosť za iný ľudský život. A ja som sa síce o tvoju maminku staral, poviem, že celkom pekne, ale stať sa rodičom, to ťa naučí úplne iné veci. Aj ty si ma naučil strašne veľa vecí už. Od útleho detstva sa vďaka tebe učím veľa vecí o svete a aj o sebe. Musím sa priznať, že som si myslel, že som oveľa pokojnejší a trpezlivejší človek. Ale ukázalo sa, že asi ani nie. A ak ma niečo v živote skutočne mrzí, tak je to, že s tebou pomerne rýchlo strácam nervy. Snažím sa na tom pracovať, aj spolu s maminkou mi pomáha mi spracovať niektoré veci, ale musím povedať, že som zo seba pomerne dosť sklamaný v tom zmysle, že
Určite sú aj horší ľudia na svete, ale myslel som si úprimne, že budem lepší otec. A neznamená to, že som asi zlý, ale z môjho pohľadu som si sám o sebe myslel, že predovšetkým budem trpezlivejší, kľudnejší a, a pokojnejší pri riešení niektorých situácií. Už ako malý chlapček, ešte v brúšku, prepáč sa, pardon, že sa smejem, ale už v brúšku si bol špekulant. Vyskakoval si, kopal si. Áno, to asi robí veľa detí. Neviem, ale moja osobná skúsenosť bola, že si veľa špekuloval. A niekedy pomohlo to, keď som maminke do brúška rozprával. A vtedy si napríklad prestal kopať, alebo vyslovene si až prestal skákať. Mal si tendenciu sa v brúšku odrážať, ako na trampolíne. A, a dalo sa predpokladať, že budeš veľmi, veľmi živý chlapček. Čo sa ukázalo, že si stále v pohybe, tvoja hlavička neprestáhne pracovať. Už od útleho detstva si vnímal strašne veľa vecí a snažil si sa ich spracovať čo najlepšie, ako si vedel. A niekedy to bolo fakt ťažké. Hlavne pre teba teda spracovať toľko informácií z tohto nášho sveta. A veľmi dlho ti trvalo, kým si napríklad začal dobre spávať. To bolo skutočne náročné obdobie prvých niekoľko rokov, kým si začal spať celú noc. V podstate bez prebudenia. Alebo ak s prebudením, tak s takým pokojným prebudením. Pretože často si sa prebudil veľmi hlučný, keď to takto zjednodušene poviem. Nebol to len pláč, ale ťažko to opísať a nechcem, aby sa toto dalo niekedy v budúcnosti, nedaj Bože, použiť na nejaké tvoje ponižovanie, že tvoj otec o tebe povedal to a tamto. Nemá to byť tak úplne o tebe, má to byť skôr o mne, pre teba. Takže nebudem zachádzať úplne do detailov, ale bolo to náročné obdobie. A čo tým chcem povedať je hlavne to, že asi po pol roku, keď si mal pol roka, tak si začal spávať veľmi, veľmi zle a malo to, ako to povedať. Skrátka zistil som v ten moment, že nie som dostatočne trpezlivý a dostatočne chápavý. Hoci ja som sa tešil na to, že budem otec a že budem mať syna. Už v podstate od puberty. Už som sa nevedel dočkať. Som sa nevedel dočkať, kedy budem otec. A možno aj preto, že som si viac menej na seba vytvoril nejaké fiktívne očakávania. Ma tak dostalo, viac menej dostalo, že tie očakávania, ktoré mám sám od seba, nedokážem úplne tak jednoducho naplniť.
No ale vrátim sa trošku späť. Bol som doma od začiatku. Keď si sa narodil, zobral som si mesiac neplateného voľna, aby som maminke s tebou pomohol, aby som navaril, aby som na teba dal pozor, ak bude treba, aby som sa naučil, ako vlastne pracovať s bábätkom. A hlavne som chcel aj to, aby si si čo najskôr zvykol aj na prítomnosť otca. Ale teda samozrejme, maminka bola vždy na prvom mieste. Už od malička. Bolo veľmi ťažké ťa utišiť, ak to neskúšala maminka. Ale tým, že si bol, mm, nazvieme to veľmi komunikatívne bábätko, tak sme sa museli s maminkou v noci pri tebe striedať. A často som si ťa nosil ja. Často som s tebou, často si aj zaspal na mojich, na mojich rukách, alebo keď som ťa nosil v nosiči o 2., o 3. ráno. Sedel som za počítačom, hojdal som sa s tebou na stoličke, prechádzal som sa po byte. Niekedy som ťa iba tak hojdal na rukách. Snažili sme sa nájsť nejakú frekvenciu, nejaký pohyb, ktorý by ťa upokojoval, ukľudnil. A najväčší problém bol, keď si na to spomeniem, najväčší problém bol ťa potom takého upokojeného, ukľudneného presunúť naspäť do postielky alebo do naručia maminky bez toho, aby si sa z toho svojho kľudového stavu prebudil a začal to celé od znova. Takže keď som ťa napríklad upokojoval ja, pretože maminku už bol chrbát alebo bola celkovo vyčerpaná, pretože dobre nespala, ja som ťa tú hodinu hojdal v náručí, kým ťa neprestalo bolieť brúško alebo kým ti strávilo mliečko. A keď si sa konečne upokojil a bol čas ťa odovzdať maminke, tak najväčší problém bol to spraviť tak, aby si na to neprišiel, alebo aby ťa to nevyrušilo. Takže čo sme robievali, často bolo, že keď som ťa ako malého chlapčeka v perinke hojdal, tak som ťa držal v náručí. Mal som nohy rozkročené a hojdal som sa ako na lodi zľava doprava, ako kolíska. A popri tom som ti hmkal taký... Ono som skúšal asi viacero melódií, aj s viacerými štýlmi to hmkať, alebo nechcem povedať, že spievať, ale skúšali sme skrátka veľa vecí, až nakoniec, čo na teba fungovalo, ani neviem po koľkých pokusoch, ale trvalo to určite týždne, kým sme našli, alebo teda aspoň kým som ja našiel to, čo ti odo mňa vyhovovalo, tak bolo teda toto hojdanie a keď som k tomu hmkal asi takúto melódiu. V podstate to bolo kolo mlynské. A ani neviem, či som si vtedy uvedomoval, že hmkam kolo mlynské, alebo či som si myslel, že mi to len tak skreslo v hlave, alebo neviem, nepamätám si to už fakt. Či to bola kombinácia
ale nakoniec som to skrátka robil asi nejak takto. A to spolu s hojdaním alebo držaní ťa na hrudi, tak aby si cítil vibráciu pri tom mkaní z mojho hrudníku. To fungovalo celkom dobre. Lenže často bol problém v tom, že aj ty, aj ja sme sa veľmi ľahko zohriali. Čiže bez ohľadu na to, aké bolo vonku teplo, zima, tak keď sme boli telo na telo, alebo veľmi, veľmi blízko pri sebe, tak sme sa obidvaja spotili. Spotili sme sa ako malé myši. Tvoja hlavička, perinka až bola mokrá. Takže bolo veľa problémov, ktorým sme museli prísť nejako na riešenie, aby sme ti zabezpečili pohodu a bol si v kľude a maminka si mohla oddychnúť. Mal som ale iné zlepšovaky. Mali sme napríklad takú postielku, ktorá bola taká cestovná postielka, ale normálna veľkosť detskej postielky, len táto nebola z dreva, bola z látky a z takých kovových tyčiek a relatívne sa hojdala. Dala sa kvázi, nebola taká pevná, nebola taká stabilná, takže dalo sa zabezpečiť to, že vytvárala istú formu vibrácie, keď si do nej napríklad tlačil rukami a vytváral si tie vibrácie. No ale úprimne ti poviem, že ja som relatívne lenivý, respektíve rád si zjednodušujem veci, ak sa dajú. A hlavne oveľa ľahšie zaspím, oveľa ľahšie, než napríklad maminka. Takže nebolo úplne neobvyklé, že pri mojich pokusoch uspať ťa som možno, že zaspal aj skôr ako ty. Takže aby som zabezpečil, že sa ti nič nestane, že mi napríklad nespadneš, tak som ťa dal do postielky. Natiahol som lanko, alebo lano vyslovene, ktoré som priviazal na okraj tej rozkladacej postielky. Druhú časť som pripevnil niečo pevné, napríklad o stôl, o počítačový stôl, alebo o gauč, kde som sedel. Na slúchatka som si pustil nejaký film napríklad, aby som len tak ľahko nezaspal. Dal som sa na stoličku do sediacej polohy a buď nohou, alebo nejakou časťou ruky, napríklad lakťom, som sa opieral o tú napnutú šnúru, to napnuté lano a robil som nejaký pravidelný pohyb, ktorý sa ďalej presúval do tvojej postielky a to vytváralo také veľmi jemné hojdanie. Takže aj toto niekedy fungovalo, aby som ťa aspoň ako tak udržal v kľude a maminka si v noci mohla pospať a ráno, keď som ja išiel potom do práce, tak mala viac energie na to, aby sa ti mohla venovať. To bolo tak asi prvého pol roka, no. Takéto nočné aktivity. A musím povedať, že mňa osobne to teda veľmi bavilo. Ale no, ja mám asi taký problém, by sa dalo povedať, že strašne sa snažím a je možné, že to máš po mne, snažím sa proaktívne riešiť problémy iných ľudí. A aj to tak možno trošku vyzerá, že nie som spokojný alebo nie som kľudný, a kým ten problém, ktorý má niekto iný, mal by si ho kvázi riešiť niekto iný, nevyriešim. Ono je také všeobecné. Nehovorím, že teraz potrebujem riešiť všetky problémy sveta, každého človeka na svete, ale myslím si, že to tak trošku vyplýva
zo situácie, akú som mal ja, keď som bol malý chlapec a chcel som si zabezpečiť svoju pohodu, no vtedy som si to neuvedomoval a tak nejak sa to pretavilo až do dospelosti. A príklad bol ten, že napríklad keď si sa v noci často budil, plakal si a maminka už fakt nevládala a nemal som jej ako pomôcť, pretože po istom čase už, no neviem ako to povedať, skrátka viacej si chcel maminku než mňa. Bez ohľadu na to, ako som sa veľmi snažil pomáhať, tak to nefungovalo. Alebo to fungovalo veľmi zriedka. Takže väčšina toho tíšenia, hlavne nočného, bola na maminke. A to je extrémne vyčerpávajúce. Ja som ako otec, tvoj otec, zažil len viac menej zlomok z toho, ako veľmi vyčerpávajúce to je. A neviem si predstaviť, čo si musela prežívať mama, tvoja maminka, keď ťa mala na starosti každú chvíľu, celú noc, niekedy aj každú hodinu. V podstate dni aj týždne sa to opakovalo. Silná spánková deprivácia. A vtedy je človek veľmi, veľmi unavený a z tej únavy aj nervózny. No a to potom vplýva na každého. No a ja som sa snažil tento problém nejako vyriešiť, ale nedokázal som ho vyriešiť. To bol ten hlavný problém, že bez ohľadu na to, ako som sa v ten daný moment s tým, čo som vedel, snažil pomôcť, tak som pomôcť nedokázal. A to ma frustrovalo strašne. Strašne ma frustrovalo to, že som mal pocit, že neviem, ako to pomenovať, ale asi najlepšie, keď nie je to úplne to, ako by som to chcel pomenovať, ale najviac tomu asi bude sedieť, že som zbytočný alebo nepotrebný. Že na čo som tu, keď nedokážem ani pomôcť s niečím, na čo mám podiel. A tá frustrácia do istej miery, ale teda oveľa menšej miery, spojená s nejakou dlhodobou únavou a s predstavou toho, že na ďalší deň potrebujem ísť do práce a byť nejak funkčný, začala budovať takú ešte väčšiu frustráciu, ktorá vlastne vyústila v hnev. Ale hnev taký, neviem, ako by som to presne označil, taký veľmi všeobecný, že neviem to pomenovať presne, ale skrátka nedokázal som reagovať primerane. Tak by som to asi označil. Nikoho som nezmlátil, aby som to teda upresnil, ale nereagoval som na to, že si bol bábätko, nereagoval som pekne. Bol som nervózny, podráždený, zvyšoval som hlas, možno, že dokonca až kričal. Za čo sa fakt hanbím je, že neviem, koľko si mohol mať. Vtedy možno, že rok alebo niečo pred rokom. Tak som s tebou tak od nervov zatriasol, aby si sa už spamätal, aby si prestal kričať.
nič sa ti nestalo, ale mne sa stalo niečo. To bolo asi prvýkrát, kedy som si uvedomil, že musím so sebou, musím sa nad sebou zamyslieť, aby som ti neublížil, aby som ti nevytvoril traumu alebo neviem, niečo také. Ah. Najhoršie na tom je to, že ty vlastne si za to vôbec nemohol. Že si plakal, že si kričal, že si mal zlý sen, že ťa niečo bolelo. Pretože čo by som tak asi zhodnotil, čo by som chcel, aby si z tohoto pochopil, je, že keď raz budeš mať dieťa, tak keď sa dieťa narodí na tento svet, tak to je ako keby si... To je v podstate ako iný živočíšny druh. Ako to myslím? Nerozumie ti. Dieťa, aj keď vyzerá ako človek, nemá tie isté schopnosti komunikačné, rozumové, vnemové, skrátka nechápe nič z toho, čo sa deje vo svete. Čo je celkom pochopiteľné, keď sa nad tým aspoň trošku zamyslíš. A jediný spôsob, čo dieťa dokáže, čo dokáže komunikovať, je reagovať na to, čo sa mu deje plačom. Nejakým takým takmer až zvieracím, primitívnym pudovým spôsobom. A je jedno, čo tomu dieťaťu hovoríš, čo ty chceš, dieťa ti nerozumie. Je to ako keby hovorilo inou rečou, iným jazykom. A nedokáže sa naučiť, nedokáže pochopiť ten dospelácky jazyk. Preto je iba jediné riešenie a to je, aby ten rodič sa naučil ten jazyk dieťaťa. Ono to znie možno, že tak trošku ezotericky, ale dieťa komunikuje. Akurát, že my tomu nerozumieme. A naspäť dieťa nerozumie tomu, ako sa my snažíme komunikovať. Aspoň teda do istého času. A preto, dokým nedojde nejakému spoločnému porozumeniu, tak je to na rodičovi, aby porozumel tomu dieťaťu. A mne to trvalo dlhšie ti porozumieť. A niekedy ti možno, že stále ešte nerozumiem. Ale snažím sa čo najviac rozumieť tomu, ako ty vnímaš svet. Teraz už samozrejme rozprávaš, už mi vieš povedať, že ťa niečo bolí, že ťa niečo hneváš, sa ti niečo nepáči. Takže je to o niečom inom, ale to úplne malé bábätko, ktoré len plače, mrnčí, hmíri sa ti snaží niečo povedať. Aj to, že sa budí každú hodinu, tým sa ti tiež snaží niečo povedať. A chcem ťa poprosiť, aby si sa poučil z mojich chýb, keď túto neskutočne dôležitú službu prevezmeš, že budeš vychovávať svoje vlastné deti pre našu budúcnosť. Tak si prosím
skús si prosím spomenúť na to, že je to na tebe, aby si porozumel tomu, čo sa ti kto snaží povedať. Hlavne teda to dieťa. A čím starší sme, tým menej si pamätáme, aké to bolo byť dieťa, ten detský pohľad na svet, to detské prežívanie. Je to také, čím mladší si, tým ostrejšie si to pamätáš a čím starší si, tým viac sa to rozplýva ako keby si sa na to pozeral, ako by sa pozeral do hmly. Je to nezreteľné, neuchopiteľné a tým pádom sa na to oveľa ľahšie zabúda, lebo je to príliš veľa energie na to, aby si na to spomenul. Ak sa to vôbec v niektorých prípadoch ešte dá. Takže asi toľko. Bábätká sú nádherné malé bytosti, skoro akoby z iného sveta. A často robíme chybu, že neviem, či to robia aj matky, alebo či to robia len otcovia. Ale často robíme chybu, že si myslíme, že sú ako my. Že sú bábätká a rovnakí ľudia ako dospeláci, ale nie sú. A je na nás, dospelých, zabezpečiť, aby mali všetko, čo potrebujú. A jedna z tých vecí je aj, aby mali naše porozumenie. A rešpekt. Ak to dáva zmysel. To s rešpektom, k tomu sa možno, že vyjadríme ešte niekedy neskôr. Takže tak. Toto som mal na srdci, že ťa strašne moc milujem už od prvého dňa. A veľmi ma mrzí, že niektoré veci som nezvládol. A bol by som veľmi, veľmi rád, keby si jedného dňa bol schopný nespraviť rovnakú chybu alebo rovnaké chyby, ako som niekedy robil. Aj keď možno by niekto povedal, že to sú maličkosti, že som stratil nervy alebo že som nedokázal niektoré veci chápať a porozumieť tomu, čo sa snažíš mi ako nevedomé babetko povedať nejakými svojimi prejavmi. Že to robí každý, ale neviem, no mňa to ťaží. Mňa to ťaží a chcem, aby si to vedel, že ma to ťaží a chcem, aby si vedel, že sa za niektoré veci hanbím. I keď, ako som povedal, pravdepodobne by väčšina ľudí asi nepovedala, že je to až také dramatické. I keď čo ja viem, čo by povedala väčšina. Neviem. Takže tak. To bude na dnes asi všetko. Určite som niečo zabudol. Určite. Toho bolo veľa. A nechcem ani zachádzať do nejakých extra detailov. Jednak by to bolo strašne dlhé a ako som už povedal kedysi na začiatku, že nechcem, aby to bolo nechcem, aby toto slúžilo ako nejaký materiál. Keby sa to náhodou dostalo niekde a extra širokú verejnosť. No nič, to je jedno. Dobre. Na dnes stačilo.